Ako ste si našli svoju priateľku? Preložila daboval kanál Redditoviny. Prišla ku mne domov a pýtala si jedlo. Dlhšia verzia. Pracoval som v zahraničí a vytvoril som skupinu na Facebook pre jedlo a recepty z mojej krajiny. Pravidelne som pozýval členov skupiny na brunch u mňa, kde by každý priniesol jedlo z našej krajiny. Prihlásila sa na jeden z brunchov. Mali sme dobrú chémiu, potom išli na rande. Dnes presne o 7 rokov neskôr. Teraz sme manželia a máme syna a dceru. Takže áno, perfektná zhoda sa môže udiať práve pri vašich dverách. Tinder aj u mňa. Tento rok sme s partnerom spolu už 9 rokov. Dal som jej AirTag do zadku. Milujem ten trik, ktorý funguje za každým. Máte priateľky? Akurát som toto prišiel povedať. Nie je to niečo nedosiahnuteľné. Ak si pozrieš tento thread, nájdeš kopec dobrých rád, ako si aj ty môžeš nájsť frajerku. Napríklad mať hobby, ponúknuť do vzťahu niečo hodnotné a byť milý. Spoznal som ju cez kamaráta, keď sme spolu hrávali online hru. Jej kolega sa k nám pridal a nakoniec sme sa všetci stali dobrou partiou. Časom mi priznala, že má na mňa crush a ja som k nej cítil to isté. Lepšie sme sa spoznali a nakoniec sme začali oficiálne spolu chodiť. Na konci budúceho mesiaca to budú už 2 roky, čo sme spolu. Prišla do môjho baru a nalial som jej pohár červeného. Hudba bola taká hlasná, že ma nepočula. Keď som sa jej pýtal, že či by so mnou niekedy nezašla na kávu. Namiesto toho mi z plného hrdla zakričala do tváre. Strašne rada by som si s tebou zahrala golf. Ja som spanikaril, lebo čo to do čerta bolo? Ona spanikarila, lebo jej došlo, že bola úplne mimo. Nakoniec sme sa začali obaja šialene smiať. Nasledujúci víkend sme išli na prvé rande. 3-hodinovú prechádzku popri krásnej rieke a chodníku. Druhé rande? Skok padákom. Sme spolu už 11 rokov, z toho 7 rokov sme manželia. Stále sa snažím. Vždy si ma našli. Nikdy som nebol dobrý v aktívnom hľadaní vzťahov, ale vždy sa to nejako stalo, či som to chcel alebo nie. Ako? Prečo sa to mne nestáva? Mal som ich viacero. Niektoré som spoznal v práci, pár len tak náhodne vonku a zopár cez online zoznamky. Moju drahú manželku som našiel na Tinderi. Musím chodiť viac von. Problém je, že kamkoľvek idem, zaľúbim sa do personálu a tí sú samozrejme v práci. Včera v noci som bol v kasíne a baby, čo tam pracovali, boli fakt krásne, ale nehovorili po anglicky. Väčšinou to boli Rusky alebo Turkyne. Musím zmeniť taktiku. Všetci, ktorí pracujú v bare, kasíne, strip klube alebo niečom podobnom, sú platení, aby ťa privítali a cítil si sa vítaný. Zvyčajne to nie sú tí najlepší ľudia, do ktorých sa zaľúbi. To je pravda. Zamestnávajú atraktívne dievčatá zámerne, aby pritiahli pozornosť. Bola so mnou v jednej triede a párkrát sa mi zdalo, že sa na mňa pozerá. Tak som po hodine za ňou prišiel a spýtal sa, či by sa na mňa chcela pozerať aj pri obede. No v skutočnosti na mňa vôbec nepozerala. Takže to bolo trochu trápne. Avšak teraz sme manželia, takže asi to až také trápne nie je.